Pozri sa práve zadné stieno, keď si pozrieš, tak ten vrchný sval má taký chudák. To je tak na pedálovanie toto dole. Mami, Rony sa tu bojí. Aha, už idú tí ďalší na On sa nebojí. On by chcel koníka trošku prehnať. Veď toto. A to by si len videla, že by bolo počuť erdžanie a Rony by letel vonka. Stade, prestal by v kopačku. No, Havinka. No, už si zbadal. Rony. Zbadal ďalšiu, vidíš? Čo sa deje? Povieš mi? Tuto vidíte na tom okne. Hauko, no. Zaza! Nemáš